vážení páni, vážené dámy, ďakujem za pozvanie, som veľmi šťastná, že tu môžem byť. Tak ako povedal pán minister, ja som sa síce narodila v Bratislave, ale celé svoje detstvo, aj svoju mladosť som prežila v Košiciach, v centre mesta, kde sme bývali len my a s mojou sestrou a rodičmi a naši rómski spoluobčania, pretože v danom čase sme kúrili ešte uhlím a všetci sa presťahovali do panelákov, kde bolo centrálne kúrenie. Takže naozaj, aj ja som vyrastala v nádhernej hudbe, ale počula som aj ten krik radosti, aj ten plač hnevu a všetky tieto emócie, ktoré sú vám tak veľmi blízke. Je to aj preto, lebo čo na vás ja veľmi cením, je tá vaša slobodná duša, lebo slobodní ste, vy aj vždy budete, preto je tak ťažké vás udržať niekedy niekde na dlhší čas a zároveň máte to nádherné srdce. Ja naozaj verím, že sa posunieme ďalej. Nechcem nič sľubovať, lebo sľuby, podľa mňa sľubov ste už počuli veľmi veľa. Ale tak, ako stále komunikujeme s pánom splnomocnencom, dôležité sú tie skutky, dôležité je to, čo robíme. A vy všetci, ktorí ste tu, ste veľmi, tak ako bolo povedané, ste vzdelaní, máte niečo za sebou a ste to práve vy, ktorí môžete taktiež pomôcť tej svojej komunite. Lebo to, čo sa mi vždy na vás páčilo, je, ako spolu držíte. Pre Gadža prísť medzi Rómov nie je úplne ideálne a my im asi ťažko budeme vysvetľovať, ako by to malo byť. Ale vy, ktorí ste už niečo dosiahli, to môžete. Pre mňa veľmi veľkou skúsenosťou boli Divé maky, mnohí z vás to možno poznáte. Sponzorovala som dlhšiu dobu a stále to robím, niektoré deti. Jeden z nich sa stal lekárom a bol aj nominovaný na cenu Roma Spirit, čo som vôbec nevedela, naozaj ma to zahrialo pri srdci. Takže budem veľmi rada, ak presne takýmito krokmi každý z nás môže pomôcť tej rómskej komunite a pomôžem im otvoriť dvere tam, kde sú trošičku privreté, ale nikdy nie je zatvorené.